Ahojte, tu je Lucia z Klarstein týmu. Dnes tu mám tohto skvelého pomocníka Klarstein Herakles stolný mixer. Je vyrobený z nerezovej ocele, má výkon až 1000 W a túto kvalitnú sklenenú nádobu objeme až 1,5 litra. Je veľmi jednoducho ovládateľný, má takýto intuitívny displej s LED podsvietením a hravo si v podstate doma rozmixujete ovocie, zeleninu, zvládne dokonca rozdrtiť aj ľad. A môžete si v ňom pripraviť napríklad aj také palacinkové cesto, alebo rôzne druhy smoothies, či polievky, alebo dipy. Takže poďme sa mu lepšie pozrieť na zúbok. Takže v podstate jedná sa o klasický mixer, avšak v takom modernom, luxusnejšom prevedení. Myslím si, že nerezový sa hodí do každej kuchyne. Taktiež jednotka s 8 čepielkami si ju hravo poradí s akýmikoľvek surovinami v domácnosti a v podstate vám rozmixuje aj tvrdšie suroviny, ako napríklad takú cibulu, ktorú som si dneska pripravila, takže nebudeme robiť klasické smoothie. Ukážeme si, ako si nasekáme cibulu. Ja ju nerada sekám ručne, práve preto som sa rozhodla urobiť túto v mixéri a ukázať vám ako na to. Ešte by som možno pripomenula, čo sa funkcií týka, ako väčšina z našich mixérov. Je tu vlastne koliečko na manuálne nastavenie otáčok, takisto funkcia pulzujúca, funkcia Ice Crush na drtenie ľadových kostiek na ľadovú drť a taktiež funkcia smoothie. Dobre, takže poďme si ukázať, ako si poradí s touto cibuľou. Šup. Takto, hop. Poďme na to. Takže cibuľu máme rozmixovanú. V podstate sme si ju rozmixovali až na takú kašu prostredníctvom funkcie pulzujúcej na našom mixéri. Myslím si, že takto rozmixovanú cibuľu môžete použiť napríklad do polievok, na záprašku alebo pri tvorbe nejakých pomazánok. A myslím si, že tento mixér je fakt skvelou voľbou do každej domácnosti. O výkone až 1000 W hravo rozmixuje všetko, čo si len zmyslíte a myslím si, že super voľba v pomere cena a výkon. Páčilo sa ti naše video? Nezabudni sa prihlásiť na odber tu. Tvoj like aj koment nás určite poteší.